Dnes vám ukážem perfektný tréning na stred tela, na brušné svaly, na sixpack, ktorý môžete odcvičiť absolútne kdekoľvek. Či doma, či v gyme, či na záhrade. Na tento tréning nebudete potrebovať vôbec žiadne náradie. Jediné, čo potrebujete, je vaše vlastné telo, vaša vlastná váha a gravitácia. Pôjde o moje top cviky, ktoré som za posledných 7 rokov môjho cvičenia našiel ako najviac efektívne, ktoré vám pomôžu nielen esteticky rozvinúť vaše brušné svaly, či vrch, či spodok alebo boky, tiež vám pomôžu spevniť a zosilnieť celý stred vášho tela. Tento tréning je vhodný pre začiatočníkov rovnako ako pre pokročilých, keďže cvičíme len s vlastnou váhou, je super intenzívny a ja pevne verím, že si ho užijete spolu so mnou. This is all me, ain't got much to do with who you know. Yeah, keeping it true to form, but there I already knew that y'all. Oh, yeah, here we go.
Dajte mi vedieť dole do komentára, ako ste si užili tento tréning a ja sa už na vás teším opäť z ďalšieho. Dovtedy sa majte pekne, priatelia. Now there ain't nothing to it. Go ahead and bring a light on. Ain't no giant, I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a wrecking cyborg. So ain't nothing to it though. This is on me, ain't got much to